Fan Rádia. Všetko, čo potrebujete vedieť. Dobré ráno. Marihuana, LSD, pervitín, heroín, kokain, extáza a mnohé iné drogy sú dnes témou číslo 1. Dnes je totiž deň boja proti drogám. Na Slovensku má s drogami skúsenosti veľa ľudí a začína to už na základných aj stredných školách. Mám 17 rokov. No tak fajčím, samozrejme, že som už aj pil niekedy a aj som vyskúšal trávu, marihuánu. Na začiatku super a potom nemal som nejaký až taký veľký úpadok, ale neberiem to často. Tak ja mám 17 rokov a ja som ešte nič neskúšala okrem toho alkoholu a možno aj fajčenie, ale tak trošku iba. No, poznám veľa ľudí, čo to skúsili. Ja som proti tomu, áno, lebo mamina fajčí, tak ja som proti fajčeniu aj proti tým drogám. Ja mám 17 rokov a skúšal som trávu. Toto boli teda 17-roční študenti. S drogami však majú skúsenosti aj oveľa mladšie deti. Hovorí Michal Bučko zo Združenia Slovensko bez drog. Stredoškoláci, ako prieskum, ktorý robila ministerstvo školstva v roku 2012, tam je cez 40% stredoškolákov už má skúsenosť s nelegálnou drogou, čo je horšie ešte ako toto, teda toto je veľmi zlé samozrejme, ale už na 7., 8., 9. ročníky základných škôl 22,1% týchto detí vlastne už má skúsenosť s nelegálnou drogou. Čiže 13-14 ročné decká, ktoré končia základné školy, každý štvrtý z nich už má skúsenosť s nelegálnou drogou. Vo Fan Rádiu dnes bude hosťom bývalý narkoman, ktorý prezradí svoje skúsenosti s drogami. No a od nelegálnych drog poďme k alkoholu. Správy Fan Rádia. Všetko, čo potrebujete vedieť. Dobré ráno. Dnes je deň boja proti drogám. Na Slovensku má s drogami skúsenosti veľa ľudí a začína to už na základných školách. Viac Juraj Šembera zo Združenia Slovensko bez drog. V súčasnej dobe deti už začínajú s drogami okolo 12 rokov. A keď zoberieme štatistiku z Ústavu informácia prognóz školstva, tak tá nám hovorí, že 22% detí, ktorí končia základnú školu, majú skúsenosti s drogami. Pred 3 rokmi to bolo len 16%. A keby tento trend takto ďalej pokračoval, tak v roku 2020 budeme mať väčšinu ZD-škárov končiacich školu základnú so skúsenostiami s ilegálnymi drogami. Aj preto Združenie Slovensko bez drog robí na školách prednášky. My sa snažíme prezentovať deťom len tie škodlivé účinky drog a necháme deti, aby si sami vybrali. Lebo oni v tom mladom veku dokážu to porovnať a vybrať si tú svoju vhodnú cestu. Navyše začíname s tými prednáškami už na základnej škole. Začíname od 5. triedy s tým, že keď dostaneme tú informáciu o škodlivom účinku drog do ich hlav skôr, ako dostanú informáciu od svojich kamarátov, že tie drogy sú na niečo dobré, tak ľahšie odalávajú potom tým informáciám, ktoré k ním prichádzajú. Tento rok už Slovensko bez drog urobilo prednášky pre viac ako 25 000 žiakov. Viac ako 22% žiakov posledných ročníkov základných škôl má skúsenosti s nelegálnymi drogami. Také sú aj poznatky ľudí z občianskeho združenia Slovensko bez drog, ktorí robia prednášky na školách. Žiaci a študenti sa im priznávajú na anonymných lístkoch. Viac Juraj Šembera zo Slovenska bez drog. Skutočne zistíte, že niekto vám povie, že tak už som fajčil marihuanu, lebo môj brat ma k tomu priviedol. A doteraz som si myslel, že to je úplne v pohode. A teraz viem, že aké to je svinstvo. A rozhodol som, že už nebudem nikdy marihuanu brať alebo nebudem ju fajčiť a určite na to presvedčím aj svojho brata. Píšu nám o tom, ako chodia na diskotéky, ako užívajú extázu a to je dosť také šokujúce. Ja si myslím, že medzi tými mladými ľuďmi alebo ZD-škármi, keď to tak poviem, tam ešte nemáte žiadne šokujúce prípady užívania drog, ale už je šokujúce, že 12-ročné dieťa fajčí marihuanu. Dnes je deň boja proti drogám. Ak máte vo svojom okolí kamarátov, bratov, sestry, dceru či syna, ktorí drogy užívajú, prejavte o nich záujem. Nikdy nie je neskoro s tým svinstvom skoncovať.